8. marec 2025, Ľubochňa, Váh, najdlhšia slovenská rieka, 403 km dlhá rieka, obľúbená rieka, hoci pochádzam od Hrona, tak mám rád aj Váh, celý Liptov a som na Liptove. Ľubochňa, Ľubochňanka je táto riečka, nie to taká pekná, asi aj nejaká pekná baba musela byť, Ľubochňanka, a vody je relatívne veľa, 24 km spod Ploské a Borišova, trošku aj spod Borišova. No a čo ešte? Je to v blízkosti hlavnej cesty Martin Ružomberok, samozrejme to spojnica východ-západ, vodička čistá, priezračná, asi sa nevadí ušpiniť. A takto to vyzerá pri Váhu, pár metrov ešte zajdeme. Je tu aj šia, ale vo veľkej diaľke sú aj kopce, šípy, a tie mám veľmi rád, pekné miesto na návštevu, odporúčam. Čiže to sú Stankovany, toto je Ľubochňa a toto je sútok peknej slovenskej riečky a Váhu.